Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás pri mojom novom videu, kde si ideme znova zahrať Saga of Survival. A dobre, takže čo tu máme v inventári? Dobre, vidím ako toto si dám. Dobre, a išiel by som na... Dobre, čo to tu ukazuje? Ideme sa pozrieť. Aha, botasky. Vylepšiť. Dobre, teraz mám obidve jednohviezdičkové. Dobre, tak išiel by som na nejaký ostrov, na nejaký, ale lepší ostrov by som povedal. A ja by som išiel, no, pozriem sa, že čo mám na sebe. Pôjdem sem. Alebo sem, nie, tam ani nemám ísť. Dobre, tak. Dobre, nebudem nič riskovať, lebo dobre sa poznám. Tak, pôjdem tuto. Aj keď ako... To zvládnem. Toto samozrejme strihnem. Dobre, takže za chvíľku tam dobežím. Môžeme ísť. No, snad neumrem, to by nebolo pekné. Čupnem si. Ale nezaujíma ma to. Že všetko sa zdá silnejšie ako ja. Mal by som sa vrátiť neskôr, keď budem silnejší. Ale prosím ťa, budem si robiť, čo chcem. Ja nezomrem, ja som šikovný. No, čo tu bude? Gate. Ale sú horšie. Ale nevadí, do zásoby. Však prečo nie? Toto si vykopem. Toto chcem. To je železo. To chcem. Takto. Dobre. Koho tu máme? Tak ako docela vybehol. Prasiak. Dobre. Malá truhlička. Čo bude obsahovať? Ideme sa pozrieť. Hodila by sa nejaká akože zbraň do zásoby. No, pozrime sa. No, pobereme. Dobre, šikovné. Jaké šikovné. Kto to je? A už ma oslítal. Takže vyhneme sa. Čo to je? Bedňa. Čau. Tak ako to je celkom... Takže... A kto je zasa tu? Žaba. Prečo? Dobre. Čo je toto? Ideme zozadu. Kde je? Za ďalší pavúk. Jak netrafil? Tyho, on strašne veľa uberá. Pavúčisko. Dobre, to si naťažím toto drevo, lebo drevo sa vždycky hodí. Toto si zobereme. Troška. Takto. Dobre, šikovné. Tu je toho veľa. Tak aj toto si zoberiem. No, toto troška strihnem. Jak plný inventár? Strašne rýchlo. Dobre. Tomuto sa hovorí operácia, ako sa rýchlo zbaviť veci. Takže prvý krok, ísť domov.
Druhý krok. Uložiť si to. Kde som? Tu som. Takto. Takže teraz to zasa strihnem. Uložíme si to do truhly. Takto. Typek! To je žena! Toto sem dám, strčím to tam. Čo je toto? No to určite nezískam. Treba počkať. Koľko mám na to? Ešte deň. Dobre. To neviem, či stihnem. Nie som si tým istý. No, dobre. Kurá. Dobre, to je zaujímavé, lebo je to nejaké nesymetrické. Prečo to mám random gate? To si dám, ale... Dobre. Nevadí. Minecraft. Toto si sem strčím. Neviem ani, čo to má znamenať. A toto sem strčím. Počkaj, prečo? Ja som degeš. Nevadí. Stáva sa. Toto sem. A čo? Mám si vykraftiť novú truhlu. Vyzerá to tak. Nevadí. Vykraftíme. Tak. Vykraftíme. Nemám kameň. Mám kameň. Toto skradneme. Pozor. Toto skradneme. A potom ešte stade to skradneme. Urobíme. Nie toto. Kde je tá truhla? Tu je. Urobíme. Takto. Tam. Šikovné. Tak. A toho sa nezbavím. A vlastne zbavím, lebo to strčím sem. Toto napríklad položím sem. Tak. Len to strčím. Nie toto. Toto si naspäť zoberiem. Takto. Počkaj, na čo je toto? Šikovné. Dobre, to si nechám. Teraz to vystrihnem a urobím si poriadok v... Takže, dotriedil som to a tuto mám drevo, tu mám zbrane a armor, potom tuto mám jedlo a pitie, kamene a klince a tu sú proste látky. Neviem, ako to mám inak pomenovať, ale je to celkom dosť tu. A potom tu sú nejaké veci, pre ktoré zatiaľ nemám truhlu. Takže mohli by sme sa tuto pozrieť. A... Reklama! Ja si zoberiem bandány, lebo vždycky sa zídu. Dobre, ja si ich rovno aj zoberiem. Ja si ich aj zoberiem. Takto, zoberiem si ich. Toto dám naspäť. Tieto 4 si nechám. A toto si tu nechám. A asi takto pôjdem. Dobre. Počkajte. Stratil som sa troška. Dobre, môžeme ísť. No. Kam by sme hodilo by sa drevo, takže teraz asi pôjdem iba naťažiť drevo, slamu a takéto základné veci, lebo chcel by som si troška rozšíriť ten môj dom, takže pôjdem iba tuto. A že trochu si začnem stavať môj dom a no, tak a to asi bude jediné, čo
dneska stihneme. Takže ideme tam. Dobre, ešte si aj toto pozbierame. Tak. A ja vás uvidím za chvíľku. Dobre, čo máme tu? Pozrieme sa. Dobre, to si zoberiem. Aj. A to sa zíde. Tak. Ale som šikovná. Tu vidím žabu. Tak ju idem zabiť. No táto žaba nie je dobrá. Aj túto žabu. Debilné prasco. Dobre, čo tu bude? Nakúknem. Wow. Normálne, že šikovné. Čaj. Ale to chcem. Za čo? Za toto. Hen to nechcem. A potom ešte... Čo nechcem? Ešte či ten krompáč nevydrží dlho, tak ho tiež zahodím. Dobre, tak toto zatiaľ nechám. Keď tak potom vyhodím niečo ešte. Dobre, tak z tohto ostrova už môžem ísť preč. Tak, ideme domov. Snaď mám dostatok dreva na to, nech si troška postavím. Ale iba troška. Nejaké základné steny, nejaká aj vyzerá, iba tak nejak zrúcanina. No, takže ideme naspäť domov. Dobre, takže uvidím vás za chvíľu. Počkajte. Aha, na to, aby som si mohol postaviť, potrebujem 10. level. No, tak ideme získať 10. level. A nechcem si míňať tento nožík, tak ja si ho vymením za spíru. Tak, dobre. A idem. Ale asi sa aj trocha vyprázdnim, lebo nebudem toho takto veľa potrebovať, takže nechám si iba toto. Takto. Dobre. To si odložím. Dobre. Šikovné. A môžem ísť. Takže asi môj cieľ bude iba proste vyzabíjať všetky tie zvieratá a ísť naspäť. Jaké šikovné. Takže asi vidíme sa až kým nebude mať 10. level. Dobre, ako vidíte, mám 10. level, takže idem si hento vykraftiť toto. Lano potrebujem. Mám lano niekde? Počkajte. Ani asi tu nemám. Nie. Čo mám teraz robiť? Jak mám získať? Počkaj, dá sa vyrobiť? Nedá. A čo mám teraz robiť? Dobre. A myslím, že... Dobre, to sa mi teraz nechce skúmať. Takže, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a vidíme sa pri
ďalšom videu. Čau.